Fašiangové obdobie sa pomaly končí a vystriedá ho obdobie pôstu. To začína práve popolcovou stredou, ktorá bude v stredu 2. marca 2022. Na zvyky a tradície okolo pôstu a popolcovej stredy sme sa spýtali pátra Matúša z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Tak páter, budúci týždeň je popolcová streda, čím sa vlastne končia fašangy a začína sa pôst. Čím je odlišná sveta omša vo všedný deň a práve na popolcovú stredu? Nedá sa povedať, že by svätá omša na popolcovú stredu bola niečom odlišná. Môžeme povedať, že celý ten deň je odlišný od všetkých ostatných, pretože je to deň pokánia celej cirkvi, čo sa vyjadruje aj tým, že sa postíme od mestských pokrmov a navyše každý dospelý kresťan katolík by sa mal postiť aj takým spôsobom, že si odoprie väčšinu jedla. Môžeme sa raz za deň dosyta najesť a dvakrát aj k tomu trošku niečo si môžeme dať. Takýmto spôsobom, takto pripravený, potom prichádzame na svätú omšu, ktorá je, povedal by som, ako každá iná. Má rovnakú štruktúru ako ostatné sväté omše. To, čo je mimoriadne pri svätej omši na popolcovú stredu, je to, že v textoch tejto svätej omše sa vysvetľuje význam pôstu a po evanjeliu a kázni veriaci dostávajú na čelo znak popola. Kedy začal práve tento zvyk dávania toho znaku popola na čelo? Tak na túto otázku neviem dobre odpovedať, pretože ten význam sypania si popola na hlavu je veľmi starobylý. Už v starom zákone nachádzame zmienky o tom, že ľudia, ktorí konali pokánie, tak sa postili a na znamení pokánia si sypali popol na hlavu. Môžeme si spomenúť napríklad na Jonáša, ktorý bol poslaný do mesta Ninive. Prechádzal týmto mestom a hovorí ešte 40 dní a mesto Ninive bude rozvrátené. A vtedy všetci obyvatelia Ninive, počnúc od panovníka až po najobyčajnejší ľud, sa postili, obliekli sa do vrecoviny a sypali si popol na hlavu. Vieme, že tento výraz sypať si popol na hlavu poznáme aj dnes. Je to vtedy, keď človek si priznáva svoje chyby, keď si uvedomuje, že niečo neurobil správne. A vlastne tento popol, ktorý dostávame pri popolcovej strede na čelo, je tiež takým znakom pokánia a priznaním si toho, že sme hriešni ľudia. Mnoho ľudí zaujíma, odkiaľ práve pochádza tento popol. Popol, ktorým sa značíme na čelo na popolcovú stredu, je pripravený z ratolestí, ktoré sa používali rok predtým na kvetnú nedeľu, keď si pripomíname Ježišov slávnostný vstup do Jeruzalema. V našich končinách sa na to používajú vetvičky z vrby, ktoré označujeme menom macošky alebo bahniatka. Dá sa povedať, že sú to také prvé jarné kvety, prvý taký náznak života. Po kvetnej nedeli sa tieto macošky nechajú usušiť a z nich sa pripraví popol, ktorý potom značíme veriacich na čele. Je to znamenie takej konečnosti toho, že na tejto zemi nič nie je stále. Spomínali ste teda aj 40 dní. Pôst trvá teda práve tých 40 dní. Prečo je to práve toľko a nie viac alebo menej? Opäť musím povedať, že číslo 40 je biblickým číslom a symbolizuje plnosť. 40 dní trvala pokuta sveta. 40 rokov putovali Izraelčania do zasľúbenej zeme. A koniec koncov, keď Ježiš začína svoje verejné učinkovanie, takisto odchádza na 40 dní na púšť, aby sa takto pripravil na svoje verejné učinkovanie. Takže aj pre nás, kresťanov, toto číslo je dôležité, výnimočné a prežívame pôstnu dobu takýmto spôsobom, že trvá týchto 40 dní. Pôstna farba je fialová. Prečo práve táto farba? Každé liturgické obdobie má svoju farbu. Farba fialová je farba tmy, temnoty. Vlastne symbolizuje akési utrpenie, môže symbolizovať smrť. Tak práve preto túto fialovú farbu používame počas pôstneho obdobia. Teda fialová je farba pôstu, ňou sa potom teda aj zahalí kríž od 5. pôstnej nedele. Prečo je tomu tak práve tesne pred vyvrcholením veľkej pôstneho obdobia a nie teda od začiatku? Počas celej pôstnej doby si pripomíname Ježišovo utrpenie. A práve spomínanou 5. pôstnou nedelou začína tzv. Tempus passionis, to znamená čas alebo doba utrpenia
kedy tak viac sa sústredíme na Kristovo umučenie a na jeho obetu na kríži. Ten kríž je zahalený preto, aby na Veľký piatok sme mohli s väčšou intenzívnosťou prežiť Ježišov kríž, jeho umučenie a túto jeho obetu, ktorú za nás priniesol. Práve na Veľký piatok sa potom kríž odhaľuje a kláňame sa pred krížom podobne ako pred Eucharistiou, teda uctievame si kríž po kľaknutí. Čo pre vás osobne znamená pôst? Tak určite aj pre mňa je pôst takým časom očistenia sa, uvedomenia si toho, že niečo človek vo svojom živote robí zle, že človek si zvykne na niečo, čo je možno aj v živote niekedy zbytočné a obmedzujúce. A vlastne tá pôstna doba aj pre mňa osobne je takým časom, aby som si uvedomil, že sú veci, ktoré je takisto treba zmeniť aj v mojom živote. A samozrejme, tá pôstna doba je pre nás kňazov aj takým intenzívnym stretnutím s veriacimi, ktorí v tomto čase prijímajú sviatosť zmierenia, teda svätú spoveď, a tým sa pripravujú na slávenie veľkonočných sviatkov. Tým, že si očistia srdcia od hriechov, tým, že na miesto tmy do svojho srdca vpustia svetlo Kristovo zmrtvých vstania. Niektorí veriaci si dávajú aj predsavzatia, podobne ako teda na Nový rok, tak aj od tej Popolcovej stredy do Veľkej noci, že sa zbavia nejakých nerestí. Máte aj vy takéto nejaké predsavzatie? Alebo... Tak samozrejme, ja sa snažím dať si predsavzatie v každej pôstnej dobe. Najčastejšie je to tak, že vynechávam televíziu, snažím sa obmedzovať internet a jednoducho ten čas, ktorý získavam, napríklad využijem aj na modlitbu, alebo teda na to, aby som aj sám tak duchovne poukriel. Že sú nejaké zaujímavosti k pôstnemu obdobiu? Pred chvíľou sme spomínali, že pôstne obdobie trvá 40 dní, ale keby ste zobrali do rúk kalendár a narátali tie dni od Popolcovej stredy až do Veľkej noci, zistili by ste, že tých dní je o niečo viac. A je to z toho dôvodu, že kresťania nikdy nepovažovali nedeľu za deň pokánia. Je to deň Pána, deň Kristovho zmŕtvychvstania a preto vlastne to pôstne obdobie, obrazne povedané, prežívame len počas všetných dní týždňa. Takže nedele z pôstu sú, dá sa povedať, vynechané. Druhá zaujímavosť, ktorú by som mohol pripomenúť, je to, že jedna z nediel pôstneho obdobia sa nazýva nedeľou letáre. Je to štvrtá pôstna nedeľa. Vtedy si kňaz oblieka liturgické rucho ružovej farby, pretože sa nám týmto chce naznačiť, že pôstne obdobie sa dostáva do druhej fázy a že veľkonočné sviatky sa už blížia a že je to dôvod na radosť. Tak vieme, že pandemické opatrenia sa pomaly uvoľňujú. Ako bude vyzerať tohto ročná Popolcová streda, keďže už je o chvíľku, prípadne celé to pôstne obdobie, čo sa týka bohoslúžieb, teda vieme, že boli v režime OP, tak či už budú pre všetkých, alebo teda stále bude platiť tento režim. No a teda vieme, že aj vysielate na svojom kanále, na YouTube, tak či tieto sväté omše budú aj ďalej teda prenášané pre veriacich. Zatiaľ bolo ohlásené, že od soboty 26. februára sa môžu veriaci zúčastňovať na bohoslúžbách v režime základ. Bohužiaľ, ešte zatiaľ nevyšla vyhláška k tomu, takže neviem povedať presné informácie, ako to bude vyzerať. Každopádne naozaj pre mnohých sa tým otvorí cesta do kostola. Pre tých, ktorí teda z nejakých objektívnych alebo subjektívnych dôvodov dodnes tu nemohli byť spolu s nami. Pre mnohých ľudí to bude opäť možnosť, aby začali navštevovať kostol, aby mohli mať aktívnu účasť na sviatostiach, ktoré sa tu vyslúhujú. Počas pandemickej situácie sme sa snažili streamovať sväté omše na našom kanáli Premonštráti Volič, takisto Československá regionálna televízia niektoré z týchto svätých omší prenášala, zvlášť počas vianočných sviatkov. Od budúcej nedele skončí dispens od povinnej účasti na nedelnej svätej omši. A to teda znamená, že aj stráca význam to, aby sme naďalej streamovali sväté omše prostredníctvom internetu. Budeme tak robiť len pri nejakých mimoriadnych situáciách, keď
budeme sláviť nejakú väčšiu slávnosť. Aký je váš odkaz pre veriacich k Popolcovej strede, teda začínajúcemu sa pôstnemu obdobiu? Začíname prežívať pôstne obdobie už od Popolcovej stredy. Má to byť deň pokánia, má to byť deň modlitby, ale nielen jeden deň, ale celý pôst, celých tých 40 dní. Aby sme, až budeme sláviť Veľkú noc, mohli o sebe povedať, že sme niečo urobili pre seba, pre svojich blížnych, že sme posilnili svoj vzťah voči Pánu Bohu. Aby pôst nezostal len takým časom, ako každý iný. Nech je pre nás požehnanie. A myslím si, že v tomto období je naozaj veľmi dôležitá modlitba a pokánie aj za to, aby sme od Pána Boha vyprosili pokoj vo svete, zvlášť v tom konflikte, ktorý teraz tak prežívame v spojitosti s napadnutím Ukrajiny. Páter, teda ďakujeme za príjemný rozhovor a približenie celého pôstneho obdobia, ktoré teda vyvrcholí Veľkou nocou v apríli. A ja ďakujem, že som sa mohol prihovoriť vašim divákom.